Ďalšia úloha. Cvičenie. Akcia v Active Inspire. Naučíme sa, je dobre ovládať v Active Inspire to, že objekty sú umiestňované v tzv. Vrstvách, že sú vrstvené na sebe a potom pomocou týchto znalostí, že viem tie objekty vrstviť na seba, rôzne, a určovať ich vzájomné prekrývanie, môžem robiť cvičenie takéhoto typu, ktoré nazývame, že čarovný tunel na jesennú tému. Jeseň, posuniem tento text doprava a zrazu sa tam ukáže takéto niečo. Ako je toto možné? Jeleň. Hnedý. Zajac. Tak. Ako sa toto robí? Na to si urobíme nový dokument alebo nové cvičenie. Ctrl-N. Ctrl-T. Ctrl-N je nový dokument. Samozrejme, Ctrl-T je text. Ten teraz môžem dať, dajme tomu tmavomodrú farbu. Dobre, a bude to... Teória je k tomu takáto. Umiestňovanie objektov vo vrstvách. Vrstvách. Dobre. A toto umiestňovanie, táto téma, umiestňovanie objektov vo vrstvách. Ctrl A, dal som to do bloku a trošku zväčším ten text, tú tečko zväčšiť. Umiestňovanie objektov vo vrstvách. Takéto umiestňovanie objektov vo vrstvách sa dá využiť napríklad vtedy, keď chcem urobiť cvičenie, dajme tomu, alebo že niečo ako že pracovný list, alebo keď chcem urobiť tzv. Čarovný tunel. Dobre. Čarovný tunel. Dajme tomu niečo ako pracovný list. Tak. Umiestňovanie objektov vo vrstvách. Dobre, tak. Najprv sa naučíme, je to celkom jednoduché, že dám čiernu šipku, Ctrl B, zobrazím prihľadače vľavo, lebo neboli zobrazené, Ctrl B je Browsers, alebo menu Zobraziť a prihľadače Browsers, dobre. A stačí kliknúť na tretí prehliadač zľava, raz, dva, tri, prehliadač objektov a tu máte to tajomstvo skryté. Sú štyri základné vrstvy v Active Inspire, do ktorých sa ukladajú objekty, ktoré dávate na stránku. Vrstva pozadia, tam sa zatiaľ neukladá nič. Do spodnej vrstvy sa zatiaľ neukladá nič. Texty, obrázky, tvary a konektory sa umiestňujú do strednej vrstvy a do vrchnej vrstvy sa zatiaľ umiestňujú iba to, čo načerbete perom, pozrite sa, ťuk, tu je pero 1, alebo s výrazňovačom. Ťuk, a to je, že pero 2. Majú rovnaké názvy pero 1 a pero 2, len zvýrazňovač má inú ikonku. Dobre, čiže všetky objekty sa teda umiestňujú do troch vrstiev, ale k dispozícii mám aj vrstvu pozadia. Čarbanice do vrchnej vrstvy, všetko ostatné do strednej vrstvy. A na čo je tam spodná vrstva a vrstva pozadia? No sú tam na to dobré, že aby som, keď využijem napríklad, použijem pero, dám veľmi hrubú čiaru a napríklad touto modrou farbou niečo nakreslím, takýto prekryvný obláčik som nakreslil modrou farbou. No tak vidíte, že to už je pero 3. Aha. Lenže momentálne funguje to, že keďže som dosť rýchlo kreslil, tak sa to automaticky zoskupuje do jedného objektu. Takže v prípade, že sa mi všetky tri objekty hýbu naraz, tak kliknem rozdeliť, lebo sú zoskupené. A teraz už môžem objektom samostatne hýbať. Čiže teraz vidíte, že pero 3, keďže je hore, prekrýva pero 2, pero 1, text 2, text 1. Čiže funguje prekrývanie, vzájomné prekrývanie, zakrývanie objektov. Keď to trošku takto zväčším, tak môžem toto všetko takto prekryť. Alebo tak. Dobre. Keď ale pero 1 chytím a dám nad pero 3, tak pero 1 je viditeľné. Čiže ja tie objekty môžem hýbať v tejto štruktúre vrstiev. Objekty môžem krásne hýbať hore-dole. Napríklad teraz zakriem tento text. Trošku je to pomalé, ale nevadí. Active Inspire je trošku pomalý pri práci s perom.
tieto dva objekty vymažem, kliknúť Delete, vyznačiť Delete. Čiže teraz pero mi 3 prekrýva text 1 aj text 2. Keď chcem, urobím to, že text 1 dám nad pero 3 a teraz text 1 vidím. Dobre, a teraz dám text 1 pod. A teraz môžem urobiť, že pero 3 dám do vrstvy pozadia. Dobre, takže teraz by som mal vidieť obidva objekty, text 1 aj text 2. Text 2 nevidím preto, lebo má zrejme takú istú farbu, ako má aj pero 3. Skúsim, vybral som tento text, dám mu, tadiaľ to by to mohlo fungovať. Žltá farba funguje výborne aj tu, takže to má žltú farbu a toto prvé má, dajme tomu, oranžovú farbu. Funguje to. Výborne, čiže môžem dať aj objekt do vrstvy pozadia, aj do spodnej vrstvy. Vrstva pozadia má tú vlastnosť, že keď som dal pero 3 do vrstvy pozadia, tak čo je vo vrstve pozadia, neviem s tým hýbať. Ako keby to bolo zamknuté. Vidíte, darmo čukám na ten modrý obláčik, neviem s tým hýbať. Takže, teória teda je, že všetko sa umiestňuje, všetky objekty, ktoré sem dávam, sa umiestňujú do vrstiev. Čarbanice do vrchnej vrstvy, všetko ostatné do strednej vrstvy, ale ja to môžem pohnúť kam chcem. Hore dole, čo pohnem do vrstvy pozadia, s tým neviem hýbať, to je super vec. Ale pozor, toto pozadie je iné ako táto stránka. Pravým tlačítkom myši nastaviť pozadie, tá má svoje vlastné pozadie. Dobre? Napríklad, že dám tomu také šedé pozadie. OK. No, prechod zo šedej farby do čiernej som dal, práve tlačítkom myši nastaviť pozadie, lebo tu mám šedú, čiernu a prechod zo šedej do čiernej, kliknem na to a vyberiem si čisto šedú farbu. OK, tak mám čisto šedú farbu. Takže tu sú vrstvy, tu sú stránky, tu sú vrstvy. Všetko je teda vo vrstvách. No a práve toto, že môžem hýbať týmito objektami a umiestňovať do ktorékoľvek vrstvy, to vlastne mi umožňuje prekrývať rôzne objekty rôznym spôsobom a vymyslieť na to aj rôzne cvičenia. Ešte predtým, než pôjdem robiť to cvičenie, tak funguje ešte aj toto. Dvojklikom viem ktorýkoľvek objekt premenovať. Napríklad toto pero 3 premenujem na modrý oblak. Enter. Aby som sa vedel lepšie orientovať, že čo to je za objekt. Dobre, modrý oblak. Modrý oblak posuniem, dajme tomu, do spodnej vrstvy tento raz. Teraz je v spodnej vrstve. Teraz, keď na neho kliknem, tak sa tu vyselektoval, označil a môžem s ním hýbať, môžem s ním robiť, čo chcem. Tak, to je taká trošku teória umiestňovania objektov vo vrstvách, čarovný tunel, pracovný list. Tak, ideme na to. Ctrl-I je nová strana. Urobíme niečo ako tu, takýto nejaký čarovný tunel. Dobre? Tak. Dobre, ešte som inak napísal, že ten obrázok jesene som získal www.gettyimages.com. Že? Pekné. Super. Getty Images. Ozaj, keby som chcel ten obrázok celý vidieť, čo mám s týmto urobiť, ako chcem celý vidieť ten obrázok, lebo zatiaľ ho nevidím celý. No nevadí, keby som veľmi chcel, tak ho uvidím celý. Dobre, tak takéto nejaké cvičenie môžem urobiť. Pozrite sa, koľko tu mám rôznych objektov a ako sú všelijaké vrstvené, takže využil som aj spodnú vrstvu. Takže za chvíľku vidíme, ako sa toto robí, takéto niečo. Že jeseň, keď dám doprava, tak je z toho takéto čosi. Dobre, tak ideme na to. Obrázok do pozadia dám asi až na záver, aby ma tam nemýlili tie krásne farby toho obrázku. Môžeme si opäť zvoliť nejakú jesennú tému, keďže teraz máme jeseň. Dobre, tak ten čarovný tunel by sa mohol robiť takto. Dám asi aj, najprv dám nadpis, T-čko, môžem nechať túto farbu takú jesennú, hnedú, dobre. Na nadpis dajme tomu dáme, chceli by sme robiť nejaké také cvičenie pre deti, alebo v podstate je to len taký prezentačný list, že kde sa deti niečo pýtam, niečo majú povedať o nejakých obrázkoch alebo nejakých textoch a niečo o tom proste povedať, napríklad určiť správny preklad alebo pár slov, pár vlastností a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, tak niečo si už len vymyslím. Dobre, tak skúsime dať názov tomuto cvičeniu alebo tejto maličkej jednostránkovej prezentácii, dajme tomu. Tentoraz by to mohlo byť opäť anglicky, cvičenie pre angličtinu, dajme tomu, aj slovenčinu, plody jesene. Tento raz som si vymyslel. Keď to chcem zväčšiť, Ctrl-A do bloku a týmto tečkom zväčšujem. Ešte môžem dať aj B,
Tučné písmo. Dobre, nechcem dať betočné písmo plod jesene. Tak, dám to sem do prostriedku. Výborne, výborne. No a teraz kliknem mimo, ešte raz, a menším písmom, dajme tomu, napíšem, že to bude čarovný tunel, bude to takýmto šedým, že to bude tzv. Čarovný tunel. Dobre, Ctrl A a dám to ešte trošku menším písmom. Tak, dobre, plod jesene, čarovný tunel. Dobre, tak, ako prvé nakreslím tu dva obdĺžniky, ktoré sú tam dosť určujúce, ktoré budú akože tak v pozadí. Tak, kreslenie obdĺžnikov. Urobím to tak trošku akože sofistikovane, aby som vám naznačil, alebo nemusím takto. Urobím to takto. Obdĺžnik. Dobre. Prvý bude, dajme tomu. Predtým som si zvolil, neviem, aké farby, možno žltú a oranžovú. Chcem také akože jesenné farby zvoliť. Môže byť aj žltá, aj oranžová, môžu byť jesenné farby. Tak prvá by mohla byť farba žltá. Nakreslím, pozrite sa, hociaký obdĺžnik, ale nechcem tam mať tú okrajovú čiaru. Tak keď nechcem mať okrajovú čiaru, buď zvolím takú istú žltú farbu aj tu a najtenšiu okrajovú čiaru, alebo môžem urobiť to, že dám čierna šípka, vyznačím objekt, vlastnosti je tento biely list, výplň, vonkajšia čiara, štýl, žiadna vonkajšia čiara. A vidíte, a už je to bez. Teraz pozrite sa, kliknem na stránku, zistím stránka, biely list má šírku 1024 pixelov, dajme tomu šírku 1000 pixelov, aby sa ľahšie rátalo. Dobre, a dajme tomu výšku 700 pixelov. Výborne, vidíte, že sa trošku rozšírila tá stránka hneď, super. Dobre, robil som to preto, lebo teraz kliknem na tento objekt. Keď má stránka šírku 1000, tomuto objektu dám šírku 500. Polovička z 1000. To je umiestnenie šírka 500. Tabulátor, výška by mohla byť takých, teraz je 267. 500x500, 500, že by? 500x500 celkom môže byť. Dobre, a teraz dám ešte, že vľavo 0, tabulátor a dajme tomu z vrchu to začne 180. No a ako som to krásne umiestnil, vidíte? Tak, super. Teraz urobím toto. Z tohto objektu duplikát. Dobre, ten bude mať výplň farba takáto oranžová, ten duplikát. Vľavo 10, vrch 180. Ale vľavo bude 501, alebo 500. Áno, vľavo musí byť 500. Tak, a je to presne rozmiestnené. Super, bomba, že? Paráda. Vidíte, ako sa s tým dá krásne pohrať. Toto je také, že povedal by som, objektové kreslenie, napríklad v AutoCAD-e sa takto podobne robí. Tak, takže hrať sa s tým bielým listom a umiestňovať objekty. No a teraz sa pozriem do vrstiev. Tu prehliadač objektov. Text 1, text 2. Tvar 1, tvar 2. Tak skúsme to tak urobiť, že aby nám text 1 a text 2 nezavádzali, tak dajme tomu, že text 1 chytím a dám do vrchnej vrstvy aj text 2. Dobre? Takže to sú tieto dva texty hore, aby nám nezavádzali. Tak, stredná vrstva. Budem využívať ďalej strednú vrstvu a spodnú vrstvu. Tak, no urobíme to nasledovne. Plody jesene. Teraz by som mohol napísať tie texty, alebo obrázky sem dať, ktoré chcem dať na ľavú stranu, aj na pravú stranu. No a využíva sa takáto finta. Chcem tam napísať texty nejaké, texty, ktoré budem hýbať zľava do prava. Tak využíva sa finta. Text na ľavej strane má byť viditeľný, slovíčko, a na pravej strane nemá byť viditeľný. Tak rozmýšľam, že ako by sa to teda aj dalo urobiť. Využíva sa tu rovnosť farieb. Text, čo dám vľavo, má byť viditeľný na žltej farbe, ale na tej oranžovej nemá byť viditeľný. Ak ten text tu vpravo nemá byť viditeľný, tak v tomto prípade použijeme nie že prekrývanie, ale skôr rovnosť farieb. Dalo by sa použiť aj prekrývanie. To prekrývanie by asi, krížové prekrývanie tu nefunguje dobre,
Takže ten prvý text, ktorý budem písať a má byť viditeľný na žltom pozadí, musí mať presne túto oranžovú farbu, aby na tomto pozadí nebol viditeľný. Takže v tomto prípade sa využíva nielen vzájomné prekrývanie objektov, ale ešte aj rovnosť farieb, predstavte si. Takže prvý text, ktorý idem písať, napíšem ho radšej najprv sem hore. Chcem napísať farbou takou istou oranžovou, ako je táto. To je buď táto farba, alebo si zoberiem výber farby a ťuknem sem. A nastavil som tomuto textu presne túto istú farbu. Dobre? Tak plody jesene, tak dajme tomu, že prvé dáme plody jesene, hruška. Hruška. Výborne. No a teraz, keď toto slovo potiahnem doprava, akože zmizne, nebude ho vidno. Dobre? A chcem, aby sa objavil anglický názov, tak to by som mohol dať buď do druhého riadku, alebo medzerník farbou takouto žltou, pipeta, žltá, anglicky je to tuším PR. Výborne. Hotovo. Čierna šipka, vyskúšajme si to. Hruška je PR. Vidíte to? Čiže v tomto prípade sa ešte nevyužíva, ako by ste si mysleli, prekrývanie, ale skôr rovnosť farieb. Takže toto cvičenie mohlo byť aj na rovnosť farieb. Že vyzmizikovanie objektov tak, že používam rovnakú farbu opredia aj pozadia. Farbu textu aj farbu pozadia. Dobre, tak toto som predtým nehovoril, ale dobre, tak som to práve povedal, že v niektorých cvičeniach sa využíva rovnosť farieb popredia pozadia. Tedy to zmizne. Preto tmavých chodcov v noci nevidno, hoci na ne svietite, naozaj, že svietite, keď svietite na čierny objekt, ktorý je na čiernom pozadí, tak pokiaľ nevidíte nejaké tiene, tak ten objekt neuvidíte. Takže preto chodci, čo používajú čierne oblečenie, sú veľmi nesprávne večer oblečení. Treba používať krásne svetlé oblečenia na noc, keď idete von, aby vás nikto nezrazil. Že? Tak, to je proste rovnosť farieb. Dobre, prvé mám hruška. Prvý objekt mám a teraz by som si mohol možno klonovaním vytvoriť ďalšie texty. Čiže kliknúť, klonovanie je tu, alebo duplikát sa tomu hovorí, alebo práve tlačidlo myši a používajte Ctrl-D, duplicate. To používa aj CorelDRAW, aj AutoCAD, aj PowerPoint, aj kreslenie v Exceli, aj kreslenie vo Worde. Využíva namiesto Ctrl-C, Ctrl-V, môžete urobiť jednoducho len Ctrl-D. Dobre, takže klik, Ctrl-D. Ctrl-D, Ctrl-D. Dajme tomu, že chceme, aby tam boli 4. Dobre. Dobre, tak prvé je hruška, teraz dvojklikom to otvorím. Tu dajme tomu namiesto hruška napíšem aj jablko. Dobre, a toto vymažem a napíšem apple. Aha, tam je problém, že to nie je žlté. To mi počkajte, skúsim, že Ctrl-Z, Ctrl-Z. Idem to apple písať až tu, na konci apple. A teraz vymažem PR. Výborne. Super. Jabloko. Nie sme v Rusku. Asi niektorí by tam chceli byť. Nech sa páči. Hruška PR. Čo dáme ďalšie plody jesene by mohli byť? Ešte aj dvojklik. Píšem, dajme tomu odtiaľ to ako prvé. Hruška, jablko. Slivka. Ako? Ešte raz mi povedzte. Slivka. Je slivka. Tak. Slivka. Delete, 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 delete. And. Tuším plum je slivka. Áno. Že plum ano. Alebo plam. Plum. Áno. Výborne. A vedel by niekto, ako sa povie anglicky gaštan? Gaštanové jazyčky predsa jedávame. Dvojklikom alebo ABC. Tu napíšem gaštán. Gaštán. Ako sa povie anglicky gaštán? Nevie nikto z vás? Tak ja používam Google Chrome, používam Lingua slovník. Slovníky Lingua.sk. Caption, caption.
Gaštan. Gaštan je chestnut. Predstavte si, to som nevedel, chestnut. No, to je ťažké, že? Chestnut. Ale Ctrl-Z, Ctrl-Z. Čiže áno, teraz píšem. Chestnut. Predstavte si. PR vymazať. No, naučil som sa aj ja nové slovičko, no. Nie som až taký super angličtinár. Takže musím to posunúť ešte takto doprava. Chestnut. Výborne. Takže mám to pripravené, 4 by mi stačili. No a teraz stačí to len poumiestňovať, že sem dole. A umiestňovanie. Možno, že by som mohol teraz už, aby som si nepohol s týmito dvomi obdĺžnikmi, pravým tlačidlom myši zamknúť jeden. Vidíte, že tu je zámoček, vidíte? Pravé tlačidlo myši zamknúť druhé, aby som s nimi nepohol. A tento tvar jedna, toto dvojklikom premenujem, dajme tomu, že to bude žltý. Žltý tvar. Dobre, dvojklikom tvar 2 premenujem na oranžový tvar. Dobre. Žltý tvar, oranžový tvar, no mohol som napísať obdĺžnik, nechcel sa mi písať slovo obdĺžnik. A zamkol som si ich. Ale vidíte, že tu vľavo sa dajú takto vybrať a niečo s nimi robiť. Tu je takýto zámoček, že sú zamknuté. Dobre, teraz, keď chcem presne porozmiestňovať tieto objekty, tieto texty, pozrite sa, pravé tlačidlo myši, čo keby som dal ochytiť na mriežku? A čo keby som dal pravé tlačidlo myši aj, že skryť mriežku? Nechcem ju skrývať. Ale vidíte, teraz tu na tú mriežku nevidím. Dobre, tak teraz dám pravé tlačidlo myši. Návrhár mriežky konečne. Áno, je viditeľná, nie je skrytá. Áno, je povolené uchytenie, ale tu je ešte vlastnosť na vrchu. Nad všetkými objektami, super. Zavrieť. No a teraz môžem hrušku, že hruška bude tu. Jablko bude tu. Slivka bude tu. Gaštanko bude tu. Výborne. No a teraz stačí práve tlačidlo mriežku skryť. Hotovo. No a teraz pozrite sa, čo robím, aký hokus pokus. Označím do bloku tieto 4 objekty a cez vlastnosti, kto si to bude študovať ďalej, nájde druhé zo spodu obmedzenia a v Active Inspiry existuje aj obmedzenie pohybu objektu. Obmedzenie dráhy pohybu objektu, premiestňovania. To je tu. Bielý list, obmedzenia, môže sa pohybovať nie voľne, ale iba vodorovne. Je tu, že iba zvislo, iba vodorovne, pozdĺž nejakej nakreslenej cesty, alebo sa vôbec nemôže pohybovať, takže pohybovať sa môže cesta pohybu vodorovne. Bielý list, obmedzenia, môže sa pohybovať. Vodorovne. Všetkým týmto 4 objektom. Toto teraz znamená, že keď to chytím prštekom na interaktívnej tabuli, hruška mi nepôjde hore-dole, nech robím s myšou, čo robím, nepôjde hore-dole, ale iba vodorovne pôjde. Dobre? To je obmedzenie dráhy pohybu, iba vodorovne. Perfektné. Čo všetko tu na objavíte? Super, toto už máme. No a čo nám ešte chýba posledné, je tu na ten tunel, tak ten tunel sa robí tak, že tvar, tento raz dáte elipsu, čiernu. V podstate môžem nakresliť možno, že akúkoľvek elipsu. Čierna šípka, klik, bielý list, umiestnenie. Toto sú tuším štvorce 500x500, som si tu vymyslel. Takže dajme tomu, že výška bude 500, tabulátor, šírku dám takých 200, enter, umiestnenie. Z vrchu som dával, tuším, že 180. Enter. A vľavo bude, keď je šírka 200, polovička je 100. 500 minus 100 je 400, takže vľavo 400. A je úplne presne, perfektne umiestnené. Výborne. A teraz dám konečne vrstvy. No a toto, čo som tu nakreslil, tento, že čarovný tunel, to by mal byť tento tvar 3 a zdá sa, že je správne na vrchu.
Čierny tunel, áno, je na vrchu. A to znamená, že keď budem hýbať týmito text 6, počkajte, text 3, radšej si ich aj označím, že text 3 je jablko, aby som vedel. Text 4 je gaštan. Výborne. Text 5 je hruška. Text 6 je slivka. A dám si ich v tom poradí, ako to tu mám, že hruška nech je teda prvá, potom je jablko, potom je slivka, potom je gaštan. Výborne. No a keďže čierny tunel je nad nimi, no tak to znamená, že asi keď budem hrušku ťahať doprava, že sa skrie do tunela a z tunela vyjde PR. Správne. Ale možno by bolo dobré dať tento čarovný tunel ešte širší, to môžeme aj takto urobiť. Aha, ale on sa rozširuje smerom doprava, takže Ctrl Z. Takže označiť vlastnosti. Vľavo šírka. Vidíte, že tam už nie je presných 200, ani tu výška nie je presných 500. To robí takúto galibu. Active Inspire, neviem prečo. Majú s tým trošku problémy. Takže dáme tomu, že dám teraz šírka nie 200, ale 300. A to znamená, že vľavo musí byť potom nie 400, ale 350. Tak, taký širší. Nech sa takto. Tak, výborne. A nemusel byť taký široký, to som možno prehnal. Ale chcel som, aby sa to tam akože celé skrylo. Tak, dobre. Tak, funguje to, čiže dal som aj obmedzenie pohybu vodorovne. Dobre. A na záver urobíme to, že dokonca ešte pridám k tomu aj obrázky. Dobre, nejaké pekné obrázky. Tak, kde nájdem nejaké pekné obrázky k tomuto? Ja som rozprával, že by som pekné obrázky k tomuto možno, že mohol nájsť. Ukážem vám pekné obrázky, aké by mohli byť pekné obrázky. Tak pekné obrázky by ste mohli nájsť buď pngimg.com, alebo skúsme, ako som ja vám predtým ukazoval, že gettyimages.com. Čiže nejdem to hľadať cez Google. gettyimages.com. Rozpráva to na nás anglicky. Dám F11. gettyimages.com. Klik a napíšem apple. Enter. Môžem dať realistické obrázky, alebo by som mohol dať vpravo illustrations alebo vectors. Dobre, alebo Apple. Creative image, dobre. A tu robím ešte teda filter ilustrácie alebo vektory, alebo aj tu vľavo. Môžem robiť možno, že image style, color locations, image style. Dobre, to je image style, to nie, ale typ obrázku, orientation, iba vpravo môžem dávať. People, number of people, dobre. Image style, color location, toto nepotrebujem. Dobre, takže musím tu vpravo, že ilustračné obrázky, že pre deti chcem takéto ilustračné obrázky. Výborne, alebo vektorové. Toto je, vidíte, krásne jablko? Vectors, vektorové. No tieto vektorové by mohli byť, dúfam, že aj transparentné zároveň, čiže možno nejaké PNG uvidíme. Dobre, tak skúsme toto jablko. Dobre, je to. Je toto napísané, že je niekde akože vektorové, že je transparentné, netuším. A čo teraz, keď urobím, že práve tlačidlo myši uložiť obrázok ako? Transparentné pozadie tam asi nebude. Je to JPG, takže to nebude mať transparentné pozadie, ale dajme tomu, že mi to nebude vadiť. Alebo dobre, Escape, toto okienko zatvorím. Tak skúsme ilustračné obrázky. Toto, Red Apple. Klik. No dobre, no skúsim. Pravé tlačidlo uložiť obrázok ako? Stále sú to bohužiaľ JPG a nie PNG obrázky. Dobre, kto by chcel ale predsa len PNG obrázky s transparentným pozadím, tak môže ísť na stránku pngimg.com. Dám F11. Kto by veľmi chcel? www.pngimg.com, to je, že
PNG images. Dobre? Vyše 100 000 voľných PNG images, ktoré majú transparentné pozadie. Treba tam tiež písať inak anglicky. Dobre? Alebo hľadať v angličtine. Dobre? Kto tam nedáde krásne obrázky, tak nech ide sem na Getty Images. No skúsim, že či by som vedel nájsť niečo takého. PNG Images by Alphabet, ale tu na to máte aj, ešte aj takto krásne, pozrite sa, rozpísané. Ovocie, Apple mám, PR mám, Plum mám a Chestnut. Nájdem Chestnut. Sem napíšem. Chestnut. Treba to bohužiaľ. Aha, nothing found. Takže tu na Chestnut nenájdeme. Predstavte si. No, to je škoda. Tak idem sem. Dobre, tak stiahnem, čo ja viem, tak obrázky takéto jednoduchšie. Práve tlačidlo myši. Uložiť obrázok ako. Softimax, vzdelávanie obrázky jeseň. Aha, ja tu už mám pripravený príčinok, že jeseň. Jeseň, dobre, tak napíšem Apple. Apple už je. Dobre, teraz skúsim PR. Ilustračný PR. Ilustračné PR nie sú príliš, a niektoré sú pekné. Chcem také jednoduchšie pre deti, napríklad takéto. Tak, práve tlačidlo myši, uložiť obrázok ako a nazvem to PR. Výborne. Môžem aj priamo tu hľadať. PR, takže teraz by som chcel Plum. Ilustračné. No toto si pomýlia s jablkom samozrejme, takže to určite nie. Toto by možno mohli byť slivky. Tak dajme tomu, tieto sa mi páčia. Takže práve tlačidlo myši, uložiť obrázok ako. Plum. Výborne. Toto mu môžem zatvoriť, lebo sa to stále množia tie okienka. Ešte chestnut. Výborne, tak gaštany, dajme tomu, že toto sa, tieto môžu byť gaštankovia. Dobre, hádam, sú to gaštany, si to pomýlia, neviem s čím, so zemiakmi alebo s čím. Práve tlačidlo myši, uložiť obrázok ako. Tak, hotovo, 4 obrázky mám. Zatvorím Alt plus tabulátor, takže Getty Images alebo PNG IMG. No a keby som tam chcel ešte priradiť aj tie obrázky, tak sa to robí nasledovne. Dúfam, že sa mi to podarí. Tak, obrázky. Vložiť obrázky môžem buď tu vpravo, vložiť médium. Vidíte, ja vyberám si. Ťuk, ťuk, ťuk. Alebo menu vložiť. Aj tu máte médium. Alebo Ctrl-M. Alebo otvoríte prieskumníka. Nájdete obrázky. Jeseň. Výborne. A možno by som mohol, že takto to sem potiahnuť. No samozrejme, že to funguje. Vidíte, že to funguje. A mohol by som ich sem aj viacero potiahnuť. Čiže áno, tento mám. Ctrl plus. Klik, klik, klik. Dobre. Potiahnuť. Zatvoriť. A možno sú tam všetky naraz, len tento je aký obrovský. Vidíte? Tak keď je to takéto príliš obrovské? Vpravo hore zoom dáte na 50%. Teraz tie obrázky vidím, aké sú obrovské. Kliknem na tento. Podstatne zmenším, že? Klik. Podstatne zmenším. No, už vidíme niečo, pravda. Jablko. Zmenšiť. Tak. Dobre. Teraz by som mohol už dať naspäť najlepšie prispôsobenie. Takže teraz samozrejme pozmenšovať. Škoda, že nemajú transparentné pozadie. Na PNG IMG by som našiel aj s transparentným pozadím. Celkom pekné. Také trošku menšie. Aj toto. Na tomto by som Getty Images vedel vymazať.
Samozrejme, keby som veľmi chcel. Ukážem vám, ako na tomto vymažem Get Images. Toto dám deletom preč. Idem opäť prieskumník. Naposledy som bol tu na vzdielovanie obrázky jeseň. Otvorím to nejakým tým editorom, napríklad skicárom, alebo to môžem otvoriť, ja používam aj tzv. Irfan View, ale skúsim práve tlačidlo myši, otvoriť v programe skicár, na celú plochu, pravo dole trošku zmenšiť. Dobre, a keby som to chcel toto odstrániť, tak asi by som mohol, napríklad jedna z možností je kresliť obdĺžnik, ktorý farbu 1 aj farbu 2 bude mať bielu. Farba 1 biela, farba 2 už je biela. Obdĺžnik. Kreslenie. Obdĺžnik mám, tvar. Farba 1, veď chcem robiť obdĺžnik. Prečo nekreslím obdĺžnik? Aha. Vyplniť plná farba. Som zabudol, že vyplniť. Na toto pozor, plná farba. Takže, super, prvý je, druhý je výborne. Ešte to orežem. Vybrať, vyberiem toto, takto mi to stačí. A orezať, výborne, uložiť, tak, zatvoriť. Dobre, čiže u niektorých týchto obrázkov by sa dalo proste vymazať tieto divočinky. Zaujímavé, že toto jablko Apple tam nemá takéto niečo. Dobre, a Chestnut znovu hodím sem. Dám 50%, príliš veľké. Ťuk. Takto ešte aj tieto slivky. Hotovo, dám naspäť. Najlepšie prispôsobenie. Tak, a ideme na to. Takže skúsime hruška, tieto si zatiaľ položím sem hore. Slivky príliš veľké, takže klik. Sem hore. Mám nastavené práve tlačidlo myši uchytiť na mriežku. Preto sa mi to tak čudne správalo, čiže uchytiť na mriežku už vypínam. Dobre. Hruška. Čo keby sme urobili toto? Hruška. Tu je niekde anglický text PR. Dám to pod to. A teraz urobím klik. Ctrl plus klik vyznačí dva objekty. Ctrl plus klik. Zoskupiť. Dobre. Ale, a teraz práve bude ten problém. Dobre, už som to zoskupil, lenže táto hruška nemá byť viditeľná. Táto hruška, keď nemá byť na žltom viditeľná a na oranžovom viditeľná, tak musí byť pod žltým obdĺžnikom, táto hruška pod žltým, ale nad oranžovým vrstvy. Tu vrstvy. Hruška bude zrejme, hruška. Tu ťukám, je to obrázok. Obrázok 5, dvojklik. Hruška, akože obrázok. Ale to je jasné, že hruška obrázok a toto je hruška text. Hruška, dobre, čiže najprv si ich takto gaštany premenujem, aby som jasne vedel, o čo sa jedná. Toto je jablko. Obrázok 2 je slivky. Dobre, premenoval som. No teraz oranžový tvar, žltý tvar. Tieto objekty, obrázkové ovocie a gaštany nad žltým, ale pod oranžovým. Nad žltým, pod oranžovým. Dobre, čiže tieto štyri. Hruška, jablko. Hruška nad žltý, pod oranžový. Jablko. Slivka. Gaštan. Už by to aj mohlo hádam byť. Tu zruším zoskupenie. Dobre, čiže oranžový nad žltým. Nie, naopak. Pod žltým nad oranžovým. Pod žltým a nad oranžovým. Čiže pod žltým žltý hore, nad oranžovým oranžový dole. Výborne. No a už tie obrázky zmizli. Super.
Akurát teraz je problém, že tú hrušku teraz nevidím a ja to musím zoskupiť s týmto slovom hruška. Tak skúsim tu. Text hruška. Skúsim, či aj tu vľavo sa dajú označiť viac objektov. Pomocou CTRL kliknem na obrázok hruška. Funguje, aj tu vľavo funguje, že vyznačím viac objektov. A teraz ich zoskupím. Výborne, skúška správnosti. Bude takáto. Ťahám to doprava. A pozrite sa, funguje to. Výborne. Aha, ešte musím objektu hruška, obrázku hruška nastaviť, čo? Aby sa pohyboval iba vodorovne, zrejme tiež. Čiže určím hruška obrázok. Pomocou kurzorovej hruška, hruška obrázok, dám trošku, to som zle urobil, čiže hruška vlastnosti, obmedzenia, môže sa pohybovať tiež len vodorovne. Dobre, klik mimo a vyskúšajme to. Výborne, hrušku mám. Jablko. Jablko potiahnem niekde sem. O, tiež rovno cez, aha, musím to najprv takto selektovať. Jablko je tu. Poťahnem trošku nižšie. Čo sa to stalo? Ešte raz. Jablko. Prečo sa tam hýbe tá hruška? Nechce mi to dobre fungovať. Hýbe sa hruška. Jablko plus text jablko. Ctrl plus. Ctrl klik. Zaskupiť. Niečo sa tomu... To som dal duplikovať. Ctrl Z. Ešte raz. Jablko, CTRL plus jablko, toto je zaskupiť. Hotovo. No, vyskúšajme. Aha, tiež obmedzenie pohybu a obrázok jablko, teraz môžem na to kliknúť, môžem to si dovoliť aj tu na urobiť, tu je to ešte lepšie. Posunúť takto, výborne, teraz s tým viem pracovať. Vpravo sa s tým dá pracovať lepšie. Obmedzenie pohybu, že iba vodorovne. Výborne. CTRL plus klik na ten text Apple, zoskupiť. Tu vpravo sa s tým robí lepšie. Výborne, Apple funguje. Takže slivka urobím radšej tu, plam. Tak toto má ísť. Môžem to trošku aj zmenšiť. Mohol by som to... Aha, ja viem, čo robím. Delete. Presuniem sa sem. Pravé tlačítko otvoriť v skicári. Už viete, čo ma asi napadlo? Vybrať. Toto vyberiem, orezať, obdĺžnik, biela farba, vyplniť, plná farba, zbavím sa tohto vľavo, výborne, uložiť, hurá, zatvoriť, plam ide sem, super, klik, zmenšiť, sem. Výborne. Objekty. Je to obrázok tento a je to slivka alebo slivky. Dobre, takže obrázok slivky má byť ako tretí v poradí. Super. Takže klik na text. CTRL plus klik. A najprv obmedzenie pohybu, že iba vodorovne. Keby som chcel, tak to som mohol robiť aj nejak aj hromadne toto, že všetky 4 obrázky vyznačím a hromadne im nastavím obmedzenie pohybu. Môže sa pohybovať iba vodorovne. CTRL plus klik na text. Vyznačené sú obidva. Zoskupiť. No a už to musí fungovať. Výborne. Na záver gaštan. Trošku zmenšiť. Takže gaštan bude tiež lepšie robiť tu vpravo. Akurát, že gaštan umiestním takto radšej hore, lebo tu na dole by to už bolo také, že zle viditeľné. No a mohol by byť aj dole. Dám to hore. Klik. Môže sa pohybovať iba vodorovne. CTRL plus klik na text. Zoskupiť. Posunúť doľava. Hotovo. Tak, super a myslím, že je to pripravené. Tak sa mi zdá, že by to mohlo byť aj pripravené. Čo keby som tento panel vľavo vypol? Super, mám to takto. Tak,
To musí mať prezentačný režim, to je celkom dobré. PR, výborne. Jablko je apple, slivka je plum, gaštan je chestnut. Výborne, funguje to. Tak, a je to. Hurá. A keby som dal, že prispôsobiť na šírku, tak je to takto. V tomto prípade, keby som to chcel predvádzať na celú obrazovku, musím si dávať pozor, že to je 16:9, že všetko by to malo byť posunuté vyššie v tomto prípade, že aby som to videl. Čiže pozor, ak to predvádzate na širokouhlej obrazovke, na celej obrazovke prispôsobiť na šírku, tak si treba dávať pozor, že to všetko treba tuna, že na začiatku by bolo vlastne samotnú túto stránku zmeniť. Práve tlačidlo myši, tu sa nedá stránka zmeniť veľkosť, musíte Ctrl B dať prehliadače. Kto to chce mať krásne na šírku, Ctrl B prehliadače, klik na stránku, vlastnosti stránku, šírka, výška by mala byť v pomere 16:9. 16:9. To je napríklad 1280x720 je typické rozlíšenie pre typické tzv. HD rozlíšenie. A teraz vidíte, že toto je 16:9. Dobre. A teraz je to celkom v poriadku, že? Aj takto by to mohlo byť. Toto je 16:9. Mohol by som prípadne všetky tieto objekty posunúť teraz doprava, keby som chcel. Dajme tomu, že ja to dám späť, krok späť, že ja to chcem zatiaľ používať takto. Výborne. Tak, máme to za sebou. Tak skonštatujeme, čo sme sa tu naučili. Plody jesene, čiže čarovný tunel. Dobre, využíva sa plody jesene, používa sa, že čarovný tunel ABC. Tu sa používa vrstvenie objektov, prekrývanie objektov, toto sa používa. Dobre. Dajme tomu plné kruhy. A používa sa ešte rovnosť farieb, text. Rovnosť farieb, text a pozadie. Dobre, tak. Takéto niečo sa využíva, takéto niečo treba ovládať, keď chcete robiť takýto typ cvičenia. Ďalej, treba vedieť, Ctrl B je vľavo panel, využívate prehliadač objektov, to je tretia ikonka zľava. Super. Čiže na spodku je, tento tvar je na spodku oranžový, aby sme na ňom videli. Oranžový, tieto obrázky, žltý nad ním sú texty a čierny tunel je úplne hore. Ja som toto dal do strednej vrstvy všetko. Samozrejme, že by som to mohol porozdeľovať do vrchnej vrstvy, do strednej, do spodnej, keby som chcel. Dobre. Tým, že čierny tunel je úplne hore, tak sa zdá, že to všetko vchádza ako keby do tohto čierneho tunela. Ešte pozor. Aby fungovali tie rôzne obmedzenia pohybu, prezentačný režim musí byť tu modré. Takže keďže je čierny tunel hore, tak všetky tie objekty prechádzajú popod neho. Dobre. Takže využíva sa proste vrstvenie objektov. Keby, kto toto bude robiť prvýkrát, tak za chvíľku by sám na to prišiel. No a na záver by bolo dobré, v podstate všetko tu má byť zamknuté, okrem týchto textov a obrázkov. Čiže 4 texty, 4 obrázky majú byť voľné. Zámok tu, čierny tunel, možno, že aj tu sa dá zamknúť, tu nie. Čierny tunel zamknúť, to sa dá aj tu, zamknuté. Samozrejme, aj tieto hore texty by som mohol zamknúť. Takže teraz všetky tie tri objekty základné sú zamknuté a teraz to už normálne funguje. Takže urobím Ctrl S a nazvem to Active Inspire. Čarovný tunel. Hotovo. Enter. Tak, cvičenie na čarovný tunel a zároveň aj rovnosť farieb máme za sebou. Hotovo.